Ja som vaša kamoška, Rafaela Sonožka. Mám červenú sukničku a na zádočku mašličku. Hop, Rafaela, hop, Rafaela, hop, Rafaela, Rafaela má slovo. Budeme sa pokloniť. Program, ktorý sme stihli pripraviť. Detičky si pre vás pripravili ešte krátke darčeky, ktoré vám teraz odovzdajú a poďakujem vám za vašu lásku, starostlivosť a dobrotu. Nech sa páči, zoberte si opatrne, ak si pomáhate. Opatrne.